Perfect Nutrition. Ešte súhlasím, to metro je v Petrohrade, ale aj v Moskve je veľmi, veľmi pohodlný prostriedok na prepravu. Ak si dobre pamätám, ty pracuješ a pôsobíš, alebo budeš pracovať a aktuálne pôsobíš v tom najluxusnejšom fitness centre, fitness house, Prestige. Keď máš tie dvojfázové tréningy, stíhaš sa vrátiť domov a doma si navaríš, trošku odpočinieš, alebo nosíš si stravu so sebou? A ak áno, akým spôsobom si pripravuješ stravu a čo si si obľúbila v tom Rusku? To by ma zaujímalo. Vieš čo, tým, že tu mám ešte maminu, tak mi s tým pomáha, že v podstate prvýkrát po dlhej dobe, čo ja už doma som nebývala, tak konečne mi niekto v tej príprave niečo aj navarí, takže to mi dosť pomáha, že proste poviem, že dneska si dám bielka, tak mi ich spraví. A riešim to takým spôsobom. Fitness House má 40 fitness centier, je to sieť fitness centier, takže ja mám do všetkých, v ktorej lokalite sa nachádzam, tak v podstate do toho fitka idem. Tie fitka si aj mením poprvé, aby som nechytila detail z toho všetkého, že v podstate stále som vo fitku. Po druhé preto, že je mi to tam, kde sa nachádzam, proste vletím do fitka. Meníme to aj s Denisom, keď večer máme spolu tréning. Ranejšie tréningy mám sama, lebo on je v práci, večer je so mnou, takže obmieniam to. Na tie ráne tréningy tým, že si náročno chodím pri dome, čo mám najbližšie, to chodím pešo, mám to asi 10 minút pešo, takže prídem domov, najem sa vždy po tréningu, je to v pohode, nemusím si nosiť zatiaľ krabičky. Keď začnem už od apríla robiť, samozrejme do prestížalu si budem nosiť predvarenú stravu. Pýtal si sa, čo som si tu obľúbila. Majú tu úžasné potraviny, úžasné produkty, ovoce, zelenina, úplne iné chuti ako u nás. Ja jem také veci, ktoré som na Slovensku povedala, že tak toto nikdy. Takže naučila som sa, ja neviem, opäť si baklažán, cuketu, naučila som sa jesť proste obyčajne uvarenú kapustu, zasytím na to, je to super. Všetko je to zelenina, takže tam o diete nie do čom rozprávať. Ale čo tu najviac je super, tak je to to, že v podstate z Finského zálivu je tu neobmedzené množstvo a neobmedzený prísun rýb a morských živočichov. Tu kaviár kúpiš strašne lacno, proste čo u nás naozaj sú top potraviny a dovolí si to len treba nejaká vyššia vrstva alebo elita, tak ja to tu môžem naozaj jesť na kila a v podstate ešte sa na tom ušetrí, takže toto je to super. Ja som meso mala, myslím si, že naposledy pred 3 týždňami, keď som sem prišla, a odtedy som na rybách a na morských príšerách a kaviare a tak tam na zelenine a takýchto veciach, takže je to určite zmena aj v tej diete, chutí mi to. Tu dietu mám zatiaľ tak nastavenú, že nehľadujem. Je to fajn, no. Uvidíme, ako sa to odzrkadlí na forme, lebo idem prvýkrát v podstate na takýchto morských veciach. Viem, že obsahujú veľa sebúka jedno s druhým, ale to sa bude riešiť až ku koncu tej prípravy. Ešte stále mám teoreticky 6 týždňov, takže uvidíme. No ryby sú veľmi dobrá voľba, to ti schváľujem. Ja verím, že tá forma bude luxusná, už aj kvôli tomu, že zmenila si prostredie a tí Rusi, tak ako si povedala, oni sú známi tým, že oni druhá ako kone, takže určite ťa budú tlačiť do ešte lepších a lepších výkonov. Zaujímalo by ma však, ako na teba reagujú fanúšikovia. Z toho dôvodu, že ešte pred príchodom do Petrohradu sa objavilo na internete niekoľko videoklipov, nejakých informácií o tom, že prídeš, že sa chystáš, že budeš pôsobiť v Petrohrade. Videl som aj nejaké fotografie, kde si sa fotografovala s priaznicami, ktorí prišli do fitness house, do niektorého z klubov. Ako oni na teba reagujú? A zaujímalo by ma, ako na teba reagujú ľudia, ktorí vlastne už pôsobia v tých fitness house-och, ktorí súťažia. No, v podstate tí fanúšikovia zvonku sú, je ich veľa. Ja som netušila, že ja mám v Rusku toľko fanúšikov, koľko tu mám. Je to super a teším sa tomu. Tí ľudia sú športový národ, ten fitness je tu veľmi rozšírený. Do fitiek chodí naozaj strašne veľa ľudí, takže hýbu sa v tom, pozerajú si tie fotky, vedia, čo to o strave. To, že si tu platia trénerov, je tu trend. Nie je to ako u nás, že málo kto má trénera, ale proste tu je to naozaj, dá sa povedať, skoro ako v USA, že je to skoro povinnosť mať toho trénera, keď
keď si v tom fitku, takže oni tiež chcú toho najlepšieho a poverajú, že kto čo a výsledky a kto je čo je, ako je. Takže poznajú ma na tom castingu, čo mali dievčatá v podstate nejakú takú vnútornú súťaž fitness house. Ja som tam bola ako host, všetci o mne všetko vedeli, mali ma úplne v merku pozretu, chceli sa so mnou fotiť, mali záujem podpisy jedno s druhým, takže bolo to naozaj fajn. Boli srdeční, nebolo to ako u nás na Slovensku, že prišla som do nejakého luxusného fitka a teraz baby to nevedeli prekusnúť, že proste prišiel niekto, od nich budú lepší alebo trošku známy alebo podobne, proste na Slovensku to závisie. Bohužiaľ, mám samozrejme fanúšikov, ktorí ma podporujú a im ďakujem, som vďačná za každého jedného, či je z našej krajiny alebo od niekiaľ inokadiaľ. Ale proste v Rusku to je naozaj hit a trend a je tu tá sila tých fanúšikov a tým pádom aj pre mňa kúpna sila, keď sa tak to dá povedať, pretože o tie tréningy záujem majú. A čo sa týka kolegov, mám poväčšinou chlapov kolegov, takže myslím si, že im nejaká priama konkurencia nie som. Tých pár málo dievčat, tak samozrejme oni to všetky snažia byť milé a akože rozprávať sa so mnou a všetko fajn, ale čo sa im odohráva v hlave, neviem. Tak určite všetky ženy sú súťaživé a pokiaľ aj oni sú bikinárky, tak možno ma majú za nejaký malý vzor, možno určite sa chcú pri nejakým spôsobom prikloniť na môj obraz alebo zopakovať úspechy. Je to ten určite výzva a snáď som tým svojim príchodom pozdvihla nejakú morálku a úroveň v tých fitkách, že sa budú treba viac snažiť alebo že ich to dokope k lepším výsledkom. To by som bola len rada, ak by ich to takýmto spôsobom motivovalo. Určite ja nemám v povahe, ja som v hlave dosť taký chlap, nemám v povahe ohovárať alebo robiť nejaké intrigy alebo nejakým takýmto spôsobom ísť, takže dúfam, že sa tu aj tú tomu vyhnem a že bude všetko v poriadku. No, Nikola, vieš, ak to dopadlo minulý rok na majstrovstvá Európy, Slovensko vyhralo všetky kategórie v kategórii bikini fitness. Podľa toho, čo počúvam, tak Rusi postavia teraz aj kvôli tebe, kvôli tomu, že si ich motivovala. Na majstrovstvá Európy veľmi silný tým a môže sa stať, že Slovensko bude bez medaile, bez zlatej. Ja viem, ako to ide trošku so slovenským fitnessom dole vodou, aj čo sa týka kategórii mužov. Všetko dobre odišlo v podstate, už tam ostáva málo chalanov. Myslím, že tých bar bikini fitnessiek bude veľa. Slovenské ženy sú krásne, myslím si, že hýbať sa chcú. Takže určite nevymrieme po praslici, čo sa tohto týka, ale je pravda, že tie Rusky sú naštartované. Takže babi zo Slovenska, slyš, nakajte, keď chcete nejaké výsledky urobiť, lebo ja som tu, vidím to každý deň a tu je brutálna úroveň. Takže určite nezaspať na Vavrinov za Makaru, lebo tie Rusky naberú strašné obrátky. Oni sú veľmi, veľmi žiadostivé. Proste oni chcú, chcú sa presadiť za každú cenu. Ja keď sa s nimi stretávam, na majstrovstvách Európy, sveta veľmi ani nie, skôr na tých medzinárodných súťažiach. Teraz ideme do Ruska, takže vlastne uvidím majstrovstvá Ruska v priamom prenose. Vidím, že oni chcú, oni sú vlastne dráve, takže tam, kde je drávosť a snaha, časom príde aj výsledok. Posledná otázka. Tak. Čo je pre teba najťažšie v tom Petrohrade? Si tam viac ako 2 týždne. Čo ti najviac zo Slovenska chýba prezrať? Veď, som tu už tretí týždeň, tak ja som zvyknutá na to byť v príprave. Ja za 4 roky mám za sebou už 19 súťaží, to je strašne veľa, už naozaj potrebujem pauzu, dúfam, že si ju doprajem po týchto súťažiach. Takže to súťažné, po ktorom som a príprava, už mi je v podstate jedno, kde absolvujem. Tu aspoň mám trénera, ktorý pri mne stojí, sú tu ľudia, ktorí ma podporujú. Naozaj mám po druhej dobe pocit, že sú okolo mňa úprimní ľudia, čo sa budú tešiť z mojich výsledkov a robím to aj pre nich. Samozrejme pre fanúšikov, pre sponzorov a Mix Nutrition treba spomenúť. Takisto ma podporujú, práve mi všetko dobré. Čo mi chýba z domu? Ja tým, že chcela sa v podstate presťahovať do Ameriky, stále tam mám aj bydaj, kufre, všetko, takže ja som bola pripravená zo Slovenska odísť kvôli všetkým
veciam a nejakomu posunu vpred, takže bola som nastavená ísť odtiaľ preč. Nemôžem povedať, že mi chýba Slovensko, som tu ešte krátko na to, aby dalo. Zatiaľ sa sústredím naozaj na tú prípravu a na to, aby som všetko zvládla, zariadila som byt, musím sa naučiť základné veci, proste idem od nuly. Je to svetná výzva a treba to zobrať tak, jak to je a možno po súťaži začnú chýbať také nejaké normálne veci. Samozrejme, mám doma rodinu, babku, deda. Tým, že mama je so mnou, tak ešte aj ten rodinný kontakt mám každodenný, takže určite mi niečo bude chýbať rodina. Chýba mi veľmi moci Juli, maličky, čo sa aj fanúšikov už ho poznajú z fanpage. Takže Juli je už celebrita u mňa na fanpage, takže ona mi chýba začala asi tak, že najviac. Ale sedím sa na súťaž, som profesionálny športovec, musím rozmýšľať ako profesionálny športovec. Takže nebudem hovoriť, že mi chýba doma posteľ a babkina polievka, lebo proste som tu pre dôvod, za ktorým idem a nejaký cieľ. Súhlas, rozumiem. Ďakujem pekne za rozhovor, ja pripomeniem. Na telefóne som mal Nikolu Vajterovú, slovenskú profesionálnu bikini fitnessku, ktorá pôsobí v Petrohrade. Ak sa nemýlim, mala by si sa na Slovensku objaviť po 30. marci, dobre hovorím? 31. marca priletíme na Slovensko s tým, že budem doma nejaké 3 dni, porobím tam, čo mám. 4. už odlietam na FIBO do Nemecka, kde budem na stánku Amix Nutrition, takže tí, ktorí sa tam chystáte pozrieť, určite ma neobíďte, budem rada, keď chcete pozdraviť aj našou slovenskou rečou, ktorú ja už pomaličky málo počúvam, takže určite sa zastavte.